Vaša excelencia, najdôstojnejší otec arcibiskup. Dovoľte, aby som vás v mojom mene, ako i mene všetkých farníkov tejto farnosti, čo najsrdečnejšie privítal v tomto farskom chráme Svätej Marty. Srdečne vítam pána dekana Branislava Čaníku, ktorému zvlášť vyjadrujem vďačnosť za tento nový budovný nástroj, ako i za celú požehnanú 7-ročnú pastoračnú činnosť tejto farnosti. Moje privítanie je adresované aj všetkým vzácnym hostom. Vítam pána Jurika spolu s manželkou z Nemecka z Dráždeň, ktorý je autorom a realizátorom tohto vzácneho diela. Vítam pána Marku Šance, ktorý do posledných dní ladil tento náš nový orgán. Vítam pána Stanislava Šurina, ktorý je sprostredkovateľom medzi farnosťou Lámač a firmou Nemec. Moje osobné privítanie adresujem aj pánu doktorovi Majerovi, ktorý sa profesionálnym spôsobom pričinil o realizáciu tohto diela. Vítam všetkých vás, vzácnych hostí, na tejto našej milej slávnosti. Moje privítanie adresujem zvlášť tým, ktorí akýmkoľvek Bohu známym spôsobom prispeli k realizácii tohto významného diela. Milí bratia a sestry, iste každá nedeľná svätá omša je posvetná a radosná udalosť. Dnes, ako už bolo v úvode spomenuté, radosť je umocnená 60. výročím posviacky tohoto chrámu a požehnaním nového orgánu. Požehnaj tento orgán. Aby sme ti ním sprevádzali v lahodnom zvuku, spievali chvály a prosby skrze Krista, nášho Pána. Vertrauen und die gute Zusammenarbeit bei Ihnen bedanken.
Srdečné pozdravy posielajú takisto moji spolupracovníci z Drážďan. Všetci sa vám chceme poďakovať za dôveru a za výbornú spoluprácu. Dank sagen möchte ich Pfarrer Kalinka für die Vorbereitung des Orgelneubaus sowie Professor Michael Stadewicki, mit dem wir zusammen die Prospektgestaltung der Orgel abgestimmt haben. Predovšetkým chcem poďakovať profesorovi Lánovi Čanigovi za prípravu rozbehnutie celého projektu a takisto pánovi profesorovi Nikolovi Zdraveckému, s ktorým sme kolaborovali a ktorý s nami spolupracoval na výtvarnej stránke orgánu. Unser Dank gilt auch Herrn Schrampo, der das Orgelprojekt von Anbeginn begleitet hat und eine große Hilfe bei allen organisatorischen und baulichen Fragen um den Orgelbau herum war. Takisto chcem poďakovať pánovi Šrámkovi, pánovi starostovi za to, že celý projekt od začiatku sprevádzal a bol nám veľkou pomocou pri organizácii a pri otázkach stavby orgelu. Bedanken möchte ich mich natürlich auch bei Pfarrer Koschlak, der unsere Mitarbeiter in vielfältiger Weise unterstützt hat, das Baugeschehen in der Kirche geduldig ertragen hat und dessen Gastfreundschaft wir im Pfarrhaus erleben durften. Chceme poďakovať aj pánovi Pfarrerovi Rošlákovi za jeho spoluprácu, za jeho širokú spoluprácu, ktorú nás podporoval pri stavbe, za trpezlivosť, že kostol sa nebol používať počas stavby a takisto za jeho pomostivnosť na fare. Einen ganz herzlichen Dank möchten wir Ihrem Orgelsachverständigen, Herrn Stanislav Schubin und auch Herrn Meyer, die das Projekt betreut haben, ausrichten. Vielen Dank für die intensive Zusammenarbeit und jegliche Unterstützung. Als allerletzten Dank noch natürlich der Dank an unsere Mitarbeiter, insbesondere an unseren Intonateur Markus Schanze. Vielleicht stehst du dann noch mal kurz auf, dass dich alle sehen. Er hat also die Orgel zum Klingen gebracht, noch bis zum gestrigen Tage haben wir daran gearbeitet. Anne Gisa, heute kann man leider so ein Spolupracovník, wie Intonateur, wie Pan Markus Schanze, der Login vlastne trošku vysvetlím taký zvukový software orgána. On vlastne, keď už bolo všetko hotové pripravené a vyšťali vložené orgány, tak on prišiel a všetko to nadstavil, tak aby to znelo správne, aby pekne znelo orgán, aby sa tých 28 registrov, ktoré tu mal sú, sa krásne viazali zvuku, aby vytvárali zvuk aj ako solo, aj ako celkový zvuk orgány. Wir wünschen Ihrer Gemeinde viel Freude und Erbauung mit der neuen Orgel und hoffen, dass das Instrument stets in friedlichen Zeiten und zur Ehre Gottes erklingen wird. Celé farnosti Lamač, veľa radosti z nového orgána a dúfame, že tento nástroj bude u nás nie u potešených ľudí a u sláve Božej. Bratia, sestry, na záver tejto slávnosti chcem vysloviť moje úprimné poďakovanie, srdečné poďakovanie Pán, vaša najexcelencia, najdôstojnejší otec arcibiskup, že ste prišli do tejto farnosti, posútili nás svojou prítomnosťou, slovami a požehnali tento náš nový vznešený orgán. Chcem v mojom mene, ako i mene som predstavený všetkých farníkov, úprimne poďakovať pánu dekanovi Branislavovi Čanikovi za to, že dnes môžeme prežívať radosť z požehnania nového orgánu. Úprimne ďakujem. Ďakujem svoje
Bože ešte raz stanu Jemlichovi a všetkým spolupracovníkom jeho firmy za pedantnú a veľmi precíznu realizáciu tohto diela. Sám som mal počas týchto posledných dvoch intenzívnych mesiacov každodenne sledovať, ako orgán rastie, ako sa ladí a naozaj vyslovuje moju úprimnú aj poklonu za tú naozaj veľmi precíznu, presnú a dlhotrvajúcu prácu. Poďakovanie by bolo samozrejme nesmierne veľa, pretože je to vďaka všetkým vám, farníkom, že sa mohlo podariť realizovať toto tak významné dielo. V každom prípade opäť chcem vyzdvihnúť, že na tomto diele má najväčšiu zásluhu pán dekan Čaniga a preto okrem svetinového daru mu pripájame aj dar, ktorý vyrobil už spomínaný pán Michal Zdravecký, ktorý je zároveň aj spoluautorom vizuálnej stránky nového lamanského orgánu. Chcem naozaj veľmi a úprimne poďakovať všetkým vám, ktorí ste sa akýmkoľvek bohuznámym spôsobom podielali na príprave tejto slávnosti. Vyslovujem vám všetkým úprimné pán Boh zaplať. Tak ako to už bolo spomenuté aj minulý týždeň, všetkých vás srdečne pozývam na malé agape, ktoré sa uskutoční v priestoroch tesne pred našim farským chrámom. Tieto kvetinové dary, ktoré chceme dať aspoň niektorým zástupcom, ktorým vyjadrujeme vďačnosť, sú takým malým prejavom našej veľkej vďačnosti, ktorú cítime v našich srdciach. Nech ten, ktorý jediný je dobrý, vás odmení mierou svojej lásky. Úprimné pán Boh zaplať.